a Bolona VII. Dokonalá družina s bojníkou zostavená v súlade práv Uhorskej únie. Nevnímajú rasové, handicapované, ba ani inak orientované menšiny. No ani toto nevyzerá zle. Juraj Jánošík pochádza z Tercholej a jeho životné krédo je mám na háku. Chcem ti tancovať, tancovať. Je len môj. Bíjať by si mal začať, Jánošík. Čo to vytuchujete? Aké pikle? My sme predsa umelecká zbojnícka družina. Starka má pravdu, Tommy. Spravodlivosti sa nedovoláš. Už len zbíjať nám ostáva. Boli sme poslední mohikáni svojho druhu. Chceli sme poukázať na neprávosť a krivdu utláčaného národa. U nás v Horálka máme najbrblavejšie zbojníci. Božinku, to je prúser. Smiala sa. Secky blesky. Neboj sa ma, dievčatko. Dámy a páni, toto je malá kultúrna vložka. Simulovaný prepad zbojníkov. Tam, tam, tam! Tele zle! Ty keď ozbijávaš, musíš mať čar, musíš mať štýl, musíš mať noblesu. Prestrelím ti gebulu v tento májový deň. Prosím vás pekne, ozbijajme tak alebo onak, len sa tu nerobme ako ťažko pracujúci zbojníci. Ľudia okupiajú. Ja nešťastná zeme, pán.